Dámy a páni, takže vieme všetci, že pracovnou metodou základnou slovenskej opozície je klamať a bičovať akékoľvek emócie, pretože v tej vecnej debate jednoducho prepadávajú na plnej čiare. Takže tak, ako pán predseda povedal, dnes sa neotvorila schôdza, pretože chýbalo 10 poslancov opozície. Dámy a páni, oni, ktorí tu vykrikovali, ako treba ísť do ulíc, ako treba vyhnať ministerku Šimkovičovú a Suska z ministerstva, tak oni navrhnú schôdzu, na ktorú 10 neprídu. To je jednoducho výsmech. To, čo je od začiatku, a ešte raz chcem potvrdiť, áno, stojíme aj za pani ministerkou Šimkovičovou, pretože už to, že urobila vlastné manažerské rozhodnutia, pretože nikto nemá žiadne právo, ani teda nárok, nemá právny nárok na nejakú funkciu. Zaujímavé, že nepripomínate, ako behom jedného dňa predošla vláda a vyhádzala 75 prednostov. Jedného si tam, myslím, ešte potom snažili nejak udržať. To, čo ide teraz ako pointa tohoto celého, že ministerka od prvého dňa bola klamlivo označená, že poslala nejaké gorily. Vy ste o tom všetci písali. Nerozumiem tomu, že Drlička sa vysmiela niekomu zrejme, že má nadvahu, pretože spätne sa ukázalo, že žiadne gorily to neboli. Boli to zamestnanci odboru práva na ministerstve kultúry. Vy ste všetci sa vysmievali vlastne niekomu, že zajúzho zhľad z typu, že má nadvahu, že to je gorila. Toto bol hlavný dôvod, pre ktorý Drlička vlastne povedal, že gorily ho navštívili. Takže to sa ukázalo ako lož. Druhú vec, keďže už na toto žiaden argument ste nemali, tak druhá potom lož prišla v podstate do pointy, že pod ministerkou Šimkovičovou nikto, kto je morálne spôsobilý, nemôže pracovať. To povedal Drlička. Preto ja keby som dneska bol na čele Národného múzea a ešte nominovaný prešiel vládu, ja by som to bral za vyslovene, že úražku, že Drlička vlastne odkazuje tomu riaditeľovi múzea, že je morálne nespôsobilý, lebo naďalej pod ministerkou pracuje. Zároveň nevadilo Drličkovi, že pracuje pod ministerkou kultúry. A vlastne, keby ho nebola odvolala, tak on by tam naďalej fungoval ďalej. To znamená, že morálne nespôsobili. No a najväčší vrchol, ktorý je, a voči ktorému sa nikto neohradil, keď začal prirovnať pánu ministerku ku gestapu. Ku gestapu. Gestapo chodilo a vraždilo bez rozsudkov, vraždilo na koho ukázali. A on prirovnal ministerku a v podstate následne celú koalíciu ku gestapu. Takže toto je pracovná metóda, ktorá je absolútne pre nás nepriateľná, takže preto stojíme za pani ministerkou. Tie rozhodnutia sa ukázali, že boli personálne úplne správne, pretože nikto príčetný nedokáže s takýmto slovníkom bojovať s ministerkou. Druhá vec, ktorá je rovnako klamlivé, sú informácie, ktoré zazneli vzhľadom na tú udalosť, ktorá sa udiala pokiaľ ide o pána Kufu. Mám tu vyjadrenie starostu samotnej obce, ktorý sa ohradzuje proti tomu, že vôbec to predstavenie tam bolo. Pán Ivan Gašparovič, pán Ivan Čarnogórsky, ktorý to organizoval, tiež hovorí, že to podcenili. To, čo je dnes pravdou, že aj samotní teda tí organizátori potvrdzujú, že to predstavenie je 18+, a to označenie 18+ tam nebolo, preto tam boli tie deti. To znamená, že my áno, očakávame aj od pána generálneho prokurátora, že tu nebude v predklone pred teraz mediálnym nejakým lynčom a že áno, keď sa niekto takto v priamom prenose priznal týmto veciam, tak v tej veci bude jednoducho konať, pretože toto je ohrozovanie výchovy mládeže. Myslím si, že za nás všetkých je úplne jasné, my sa budeme naďalej venovať témam, na ktorých záleží. Zaujímavé, že nikde nevidím nadpisy, že koľko stovek miliónov zo štátneho rozpočtu zmizlo na fiktívnych poistkách. Zámerne túto tému stále otváram, pretože si vychutnávam, ako vám nedovolia v médiách o tomto písať. Je očividné, ako vám nedovolia, keď som na tlačovej konferencii otvoril aj otázku, ako jedna právna kancelária dokázala dostať 3,5 milióna, nebolo vo večernom spravodajstve ani ťuk o tom. Pretože tieto dobre namazané stroje, ktoré tu fungovali roky, a som hlboko presvedčený o tom, že väčšina majiteľov vašich médií o tom veľmi dobre tiež vie, tak vám nedovolí o týchto veciach písať. A preto som rád, že mám plnú podporu v tejto otázke šetrenia verejnej financie aj od predsedu SNS, že neexistujú žiadne tlaky a že máme podmienku, a odkazujeme to do celej vládnej koalície, bez zrušenia možnosti, že štát bude poisťovať u súkromných maklérov, u súkromných poisťovní svoje majetky, ktoré nemajú hodnotu, ktoré sú 30-40 rokov odpísané, ktoré sú kopa šrotu,
a kde plnenie je na úrovni spätné plnenie 8%, tak jak to bolo v našom rezorte, že keď ste zaplatili 10 miliónov na poisku, tak ste dostali 8% náspäť. Keď sa toto deje naprieč celému štátu, toto sú hlavné témy. Všetko toto ostatné, že Drlička si vymyslí nejaké gorily, že ho mali navštíviť a nakoniec sú to zamestnanci ministerstva kultúry, to sú všetko prídružné témy na prikrytie toho podstatného, čo tu bolo. Predošla vláda vyhrala s tým, že s týmito praktikami skončí. Lenže predošla vláda sa pekne prikryla to istou perinou, o ktorej predtým hovorila. Som rád, že my sme v tomto iní a že pôjdeme do dôsledkov do každej jednej tejto kauzy. Dotiahneme kompu, to môžem garantovať. Žiadna kompa so 4 motormi neexistuje, ako to hovoril Budaj. Existujú len kompy s 2 motormi. Dotiahneme tieto všetky otázky a budeme pre ľudí prinášať výsledky. Toto všetko sú pridružné témy na prekrytie toho skutočného, čo sa tu deje. Ďakujem. Proti nejakým zmenám iba toto vyslovenie. Viete čo, ja len poviem jednu vec, že my sme za to, a preto som rád, že pán Šimečka z našej strany bude odvolávaný. My tie podpisy dáme, to znamená, nevidíme dôvod, prečo by sa k tomu nepridali. A ten dôvod úplne konečný je ten, že Šimečka sa tu permanentne niekomu vyhraža. Keď bol atentát spáchaný na predsedu vlády, tak Šimečka nám dal grandióznu ponuku, že nám dáva 100 dní, ak budeme všetci ticho, nebudeme nič robiť. On nám grandiózne, pán Šimečka, ktorému sa trase hlas na tlačovkách, tak on nám povie, že môžete 100 dní mať od nás pokoj a my vás nebudeme čo, strieľať tých 100 dní? A čo sme rozum stratili? To znamená, pán Šimečka, vy zabudnite na takéto ultimata, vy zabudnite, že nám odkážete, že ak my nestiahneme nejakých dvoch ministrov, len preto, že vy ste prehrali v podstate voľby a neviete sa doteraz tým zmieriť, že tak, jak vás tam Ocko dosadil, tak proste teraz od vás očakávali nejaký výkon, ten sa nedostavil a teraz vy nás idete vydierať tým, že ak chceme mať nejaký pokoj, my chceme realizovať náš volebný program. Ale keď Šimečka si myslí, že budete to odkazy dávať, no tak takéto odkazy začneme dávať potom jemu. Takže v tejto veci táto argumentácia, ktorú on spustil, je extrémne nebezpečná, pretože voľby sú na to, aby sa rozdali karty, aby sa realizoval program. Tu nikto nekoná nič protizákonné, tu sa neporušujú ľudské práva, tu ústavný súd nerozhoduje tak, jak na bežiacom páse predošle 3 roky o samom porušovaní ľudských práv, tu sa nevypínajú žiadne televízie, žiadne rádia, žiadne médiá, tu sa nešlape po slobode slova. Oni nemajú žiadne argumentácie, čo tlačovka, to úplne do neba volajúce hoaxy, úplne taraniny a hlúposti. A preto nepotrebujú bičovať len túto atmosféru. My nemáme s nikým problém, nech sa diskreditujú, koľko chcú, ale pokiaľ niekto zneužíva funkciu ústavného činiteľa, ktorým podpredseda vlády je, na šírenie odkazov, ktoré hraničia vyslovene s ohrozovaním výkonu tejto funkcie ministerky, no tak tam my za SNS hovoríme, konať budeme a my tie hlasy sme dodali. To je celé. Za akými ostatnými zákonmi koaliční partneri prídu, uvidíme. My zatiaľ nemáme žiadne informácie o tom, či? Nie, nikoľko. Dobre, ešte dve otázky. Pani Kajtárová. Dobrý deň, Gabriela Kajtárová, televízia Markíza. Ja sa priznám, že by som sa rada pýtala aj k obsahu tlačovky, lebo ma zaujalo veľa vecí. Napríklad ma zaujali tie dokumenty, čo má pán Lučanský, ale potrebujem sa pýtať iné témy aj pre kolegov, ktorí pracujú na témach, takže ja skúsim inú tému. Na pána Tarabu, Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva, teda údajne na pokyn štátneho tajomníka Štefana Kufu, zmenilo výstavu, asi ste to zachytili v médiách, že tam malo byť nejaké božstvo nahradené slamou alebo žitom, pretože sa mu táto výstava nepozdávala. Chcem sa opýtať, či o tomto máte konkrétnejšie informácie, či to viete potvrdiť a či máte názor na takéto konanie, či to v poriadku, v neporiadku, alebo ako sa na to pozerať. Dámy a páni, toto je téma, ktorú zaujíma televízia Markíza. S touto témou prišiel podvodník a zlodej Kýča, ktorý nechal rozkrádať štát na poiskách. Pán Tarabe, ja by som sa veľmi rada pýtala na iné veci, ale neumožňujete otázky. Toto je pre Ja som jediný minister, ktorý zvoláva tlačové konferencie na týždennej báze. Všetci ste posadnutí ministerstvom životného prostredia, aké by iné nebolo, neexistuje školstvo, myslím, že aj dneska premiér pochválil. Pán minister, mám tu veľa iných otázok, ja ich rada poriadku, položím, môžem vám odpovedať? Môžem vám odpovedať, či vy budete ešte určovať, ako mám odpovedať. Mám tu otázky na iné veci. Môžete sa pýtať čokoľvek, v poriadku, dajte mi aj 20 ďalších otázok, ja nemám žiaden problém, že televízia Markíza, ktorá vycicala 32 miliónov, ľudia si museli platiť z centrálneho registra zmluv, dneska vám to zverejní. Tak toto hovoríte, že klamstvo, že 32 miliónov ste dostali z centrálneho registra.
Na reklamu. Áno, typo, presne tak. Vakcína je sloboda, dámy a páni. Pretože máme veľa divákov, pán Taraba. Jasné, ostatní nemajú. Alternatívu nikto nesleduje, iba televíziu Markizu 32 miliónov. Prosím, skúste odpovedať na to. Takže ešte raz, zlodej Kiča, ktorý nechal rozkradať štát na poistkách, kde nechali poistených 80% majetku, čo nemal hodnotu, to není téma pre Markizu. Téma pre Markizu nie je to, že nechali plávať tú žigovú kompu, o ktorej si urobili kampaň. Nechali ju plávať a povedali, že prečo plávala? No lebo mala 4 motory. To je ako keby vám letelo lietadlo, ktoré má 2 motory a poviete, no nie sú krásne, majú 4. No nie, mali 2. Toto není téma pre nich. Pre nich téma nie je, že ukážeme, že 3,5 milióna eur vyplatili len jednej právnej kancelárii. A oni sa ma opýtajú, či nejaká slama v Liptovskom Mikuláši a není tam čo nejaká figurka, čo sa kláňa nejakému božstvu. Tak sa to je tak znie otázka. Hej, tak vám môžem povedať. Vrátim, teraz pán idem z Púchova. Absolútne ma nezaujíma táto téma. Toto môže zaujímať Markizu. Markiza chce, všetky médiá na Slovensku tieto zaujíma, že či bolo odstranená, jak to znie? Zaujíma ma, či pán Kufa neviem. A či je chodte to za to, pani riaditeľkou, že či Kufa nechce odpovedať nejakú na otázky. No tak ja neviem, počujete, pre mňa je téma, či na Slovensku bude odkanalizovaných za 600 miliónov kanála voda. Pre Markizu, čo dostala 32 miliónov, lebo teraz sme počuli pani Kajtarovú, nikto iný nemá sledovateľov a počúvateľov. To som nepovedala, pán Taraba. Iba oni. Vakcína je, vás povedala si som, kúpil Heger. Divákov. Vás si kúpil Heger, preto nechodíte na tačové konferencie neklamte. Republiky. Prosím, nechodíte, neklamte. Republika môže mať 7%, vy stále chodíte len na tlačovej konferencie demokratov. Viete prečo? Pretože Heger za pán tieto 3 roky vám natlačil peniaze. No čo pán je aké klamstvo na tom, to je centrálny register zmluv. Na konferencii demokratov jasné, nechodíme. Nech sa páči, takže neviem k tejto otázke a považujem ju za prosím, absolútne bezvýznamnú. Ja by som veľmi rada. A keď je to tak, že naozaj odtiaľ niečo odstránili, tak úplne, ak tam nie je nejaké božstvo, čo sa kláňa Jeleňovi, tak som to pozrel, že to božstvo sa malo kláňať Jeleňovi a toto televízia Markiza chýba, že tam sa nekláňa Jeleňovi nejaké božstvo. Tak chcem vám povedať, že vôbec mi to tam nechýba.